krátkom čase sme tu už s tretím filmovým príspevkom z cirkevnej základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici, ktorá vznikla pred 25 rokmi. A to sme stále ešte len v prvom školskom roku existencie školy. Po zázname zo začiatku školského roka 1992-93 to bol záznam zo športových hier. Dnešný záznam, tretí v poradí, je zo športového popoludnia. Na prvé počutie sa to môže zdať ako príliš veľa športovej činnosti. Treba si však uvedomiť, že niekdajšia stará škola na ulici Andreja Sládkoviča nemala telocvičňu a nemajú vlastne ani dodnes. Nemožno sa preto čudovať, že škola využívala každú príležitosť, vhodné počasie a blízke lokality k pohybu detí na čerstvom vzduchu. A o tom je aj záznam zo športového popoludnia zo 7. októbra 1992. Športovému popoludňu dňa 7. októbra 1992 sa cirkevná základná škola Andreja Kmeťa rozhodla využiť neďalekú kalváriu. Záznam neposkytuje úplný prehľad o jednotlivých aktivitách, ale približuje skôr atmosféru, v ktorej športové popoludnie prebiehalo. Jedinou úplne zdokumentovanou športovou disciplínou bol cespolný beh mladších žiakov a mladších žiačok, starších žiakov a starších žiačok. V mladších kategóriách boli najrychlejší Miška Šmondrková a Roman Jančok z druhého ročníka. V starších kategóriách zvíťazili Eva Urbanová a Dušan Sitár zo štvrtého ročníka. Kde sa konali tento rok olympijské hry a štát? Barcelóne. Barcelóne, štát, Španielsko. No, dobre. Môžeš ísť. Môžeme ísť. Počkaj, kartičku nemáte. Na nás čakajte. A môžete... Nie, podľaňte si členom. Zavesť sa a tak sa... Chlapci, rozhodni sa všetkým. Uvedom si, že budeš mať mesiac v sadre nohu potom. Poďte ešte to vrátiť na pána učiteľa, že pána zastupuje a budeme ho dať, nech tam človek sa dá, hej? Chodí dievky, dievčatka, chodí každý zubeň nejak. Pani učiteľka, chodí sme! Poďme sa na ro. Počkajte, pani učiteľ!
ty každý, ty si spáš. Ticho! Nie, ktorá Blašková. Jedna. Na drevo. No, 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 poď preč. Útec, Búh a všetko. Ticho! Poprosím, keby ste boli, trošku ticho. Urobíme náskôr vyhodnotenie detí, triedy, prvej a štvrtej, ktorí pretekali tam do... Ticho! Peťo, pozor! Ticho, chlapci! Tretie miesto medzi dievčatmi obsadila Štefančová Danka. Druhé miesto Domcová Martinka. Prvé miesto Šmondriková Miška. Húra! Medzi mladšími chlapcami tretie miesto Rudko Budinský. Húra! Druhé miesto Kamil Trnka. Prvé miesto Jančok Roman. Starších najskôr budeme hovoriť dievčence. Tretie miesto Janka Polcová. Páko, stejte! Reprezentovať na budúce. Ja mám to opísané. Druhé miesto Marienka Trnková. Druhé miesto Elka Urbanová. Kráca 8. A teraz máme kvartu. Tretie miesto Roman Varhaník. Ty si povieš ak. Druhé miesto Adrián Tisovský, ktorý si spomínal cieľ. Tisovský, makaj. Ten by boli náš vyhrávaj. Nie, ten by boli náš vyhrávaj, sa to poklies. Neboj sa, druhý raz to bude lepšie. A tretí, ten bol špekulant, Dušan Sitár. Ten sa nedal oklamať. Dušan Sitár, nedal sa oklamať. Dušo! A teraz starších vyhodnáte Fariovi. A ešte medzi prvým chlapom bol najlepší v paraolimpijských hrách Peťo Škarpa. Ja diplomy vám, lebo diplomy dostanete zajtra, aby sa nám nepokrčili. Tu dosť veľké ste ste ich videli, my sme súťažili v skupinách, po triedách, ja tiež som si sviedli. Ticho, deti! Dostane diplom len celá trieda, potom si ho zajtra dáte na nástenku. Začnem od konca. Najviac stresných minút získali 8-ci, mali smolu. Získali 4 body.